Ak sa vám aspoň trochu páči, čo a ako robíme, dajte nám odber a nezabudnite kliknúť na zvonček, aby ste dostávali notifikácie o každom našom novom videu. Ďakujeme. Budúci rok oslávi Géčko 40 rokov. Kým tvarovo sa prakticky nezmenilo, som si takmer istý, že ani na samotných zvukoch v Stuttgarte nepracovali. Respektíve pracovali. Naschval, aby znelo tak, ako v 79. A centrálne zamykanie dverí. To ste nepočuli. Géčko je legenda na pohľadanie. Porovnateľné sú snáď Defender a Jeep Willys, alebo Wrangler. Neverili by ste, ako úspešné to auto je. Minulé leto predali 300 000 kus. A napriek tomu, že žijeme na oko efektívnu a ekodobu, najúspešnejší rok pre toto auto bol rok 2016. Pritom v rakúskom Grazi do značnej miery stále vyrábajú toto auto ručne. Akokoľvek modernú a technologickú dobu žijeme. V roku 1993 dostalo toto auto meno Trieda G. A odvtedy, keďže toto je praotec všetkých terénnych Mercedesov, každý jeden, ktorý dokáže niečo v teréne, má v názve veľké G. GLA, GLC, GLE. Už dávno sa mi nestalo, aby som mal na test auto, ktoré je podstatne vyššie ako ja. A pritom ani sa to nezdá, no nové Géčko je aj zásadne väčšie. Do dĺžky o 53, no do šírky o neuveriteľných 12,1 cm. Pritom je to nepochybne Trieda G. A každý, kto sa na to auto len letmo pozrie, okamžite ho rozozná. Pretože vzadu je typické náhradné koleso, typické kľučky, typické zvuky, oterová lišta po celej dĺžke auta a veľké trčiace smerovky vpredu. No tie podstatnejšie veci sa schovávajú v útrobách. Auto je na rebrinovom ráme. Vzadu má tuhú nápravu. A napriek tomu, že je rok 2018, neponúka možnosť zmeniť svetlú výšku. O objeme kufra tvrdia, že má 454 litrov. Neviem, kde ich tu vidia. Mne sa to tak by veľké nezdá. A sedačky vzadu sú delené na dnešnú dobu tiež už nie celkom prakticky 40 a 60. Mnohé auta dnesnej dobe ponúknú možnosť posunúť si zadnú lavicu. V tomto prípade žiaľ Bohu nie. Môžete ju odklopiť tým, že vyberiete sedák a teraz spodnú časť. A sklopíte operadlo, ktoré je mimochodom, chvála Bohu, nastaviteľné v niekoľkých uhloch. Za to pod prednou kapotou sa nachádzajú podstatne zaujímavejšie veci. Dnes to už znie úsmevne. A neverili by ste, no prvej generácii boli pod prednou kapotou 4 motory s výkonovým spektrom 72
až 156 koní. Dnes má trieda G500 štvorliter biturbové 8 s 310 kW, teda 422 koňmi v rozsahu 5250 až 5500 otáčok. A červené pole je na toto auto až neuveriteľne vysoko 6300. Nové G-čko je v interiéri rovnako tradičné, ako aj supermoderné. Tradičnými vecami sú napríklad madlo pred spolujazdcom, ohromne malá prístrojová doska, snáď najmenšia, akú vôbec v moderných autách poznám, ale sú tu mnohé moderné prvky, napríklad krásne dva displeje, aké nájdete v E-čku, CLS-ku alebo v triede S, možnosť bezdrôtovo nabíjať telefón a sedieť za volantom tak, ako sa na offroad patrí. S dobrým výhľadom na všetky strany. Pretože ak v niektorom aute záleží na tom, aby ste z neho dobre videli veľmi blízko vozidla, je to práve Terenjak, aby ste ho nepoškodili v krkolomných podmienkach. Nebola tu niekedy rúčka na lepšie nastupovanie? Minimálne pre nižšie postavy naskočiť do tohto auta je doslova ako vyhupnúť na koňa. Svetlá výška novej verzie 24 cm, čo je trošku viac ako mala predošlá generácia. No tá podstatná vec je, že G-čko bolo vždy vysoké, pretože toto je jedno z mála aut dnes v produkcii, ktoré je postavené na rajbrinovom ráme, tak ako tie poriadne, echt chlapské offroady z minulého storočia. Vtedy ich bolo naozaj dosť. Teraz je to celkom výnimočná vec. Čo by sme s takým autom na trati robili? Nepatrí sem. A preto ideme jazdiť tam, kam G-čko od prirodzenia patrí. Nachádzam sa na záhori, aj napriek tomu, že nie som veľkým fanúšikom jazdy v teréne, respektíve fanúšikom aj áno, ale nepovažujem sa na to ako veľký odborník. S triedou G mám predsa len nejaké väčšie sebavedomie. V Dynamic Selecte teda volím režim off-road a zatiaľ nechám auto v úplne základnom stave, takom, ako ho naštartujete. Primárne pieštitý terén bude najväčším problémom pravdepodobne pre trakciu pneumatík, pretože na tomto aute sú najväčšie možné 20-palcové disky kolies, ktoré ale sú letné, respektíve povedzme také celoročné. No už prvú prekážku prechádzam bez väčších problémov. A na letných, respektíve celoročných gumách bude pravdepodobne najväčším limitom tohto auta v tomto teréne, pieštitom a sypkom, trakcia. Som v dosť veľkej jame. Kole sa mi hrabkajú trošku. Ale tá inteligencia pohonu oboch náprav je úžasná. V našom teste auto zvládlo 6 zo 6 skúšok, tak ako sa samozrejme dalo čakať. Ja si neviem predstaviť, aké terénne prekážky toto auto musí zdolávať na to, aby som aktivoval medzinápravovú uzavierku, uzavierku zadného diferenciálu a poťažmo predného. Ktoré autá vám toto ešte ponúknú dnes, povedzte? Na takýchto povrchoch je to G-čko ohromne príjemné auto. Napriek tomu, že mám najväčšie možné obutie a najmenšiu možnú pneumatiku, jazda je ohromne plavná. Pritom G-čko nevyužíva vzduchové pruženie. G-čko dokáže stúpať 100% stúpaním. Dlhodobo dokáže ísť v náklone viac než 70%. Má zväčšené prejazdové uhly o 1 stupeň. Nájazdový, odjazdový zásadne až na 30 stupňov a aj ten uprostred.
Jednoducho, v každom smere je nové G-čko lepšie ako to predtým. Výdatne mi pomáhajú dopredné kamery. Mám možnosť vybrať v podstate zo 6 možných rôznych uhlov pohľadu. Najviac mi vyhovuje ten dopredný, samozrejme. Tak, toto vyzerá trošku zaujímavo. Stále všetko v režime bez uzávierok, úplne nechápem. Pred sebou mám niekoľko ťavých hrbov. To auto to prechádza ako nôž maslom. Ja sa zbláznim. Polovicu, možno dve tretiny prekážok nemusíte realizovať prostredníctvom aktivácie uzávierok. Pretože tá inteligencia pohonu oboch náprav vám do značnej miery pomôže a vy len pridávate plyn a prosto idete. Tak mám tri uzávierky diferákov k dispozícii. Redukčnú prevodovku. A ja idem v režime komfort cez všetky prekážky? Sa vôbec nezapotí to auto. Ale že vôbec. Pred sebou mám prekážku, ktorá teda predstavuje veľmi slušné stúpanie. Povedal by som určite viac než 60-70%. Navyše je celá pokrytá trávou, čo znamená trakcia prakticky žiadna. Hrabem. A aj toto prechádzam bez akéhokoľvek podporného systému. Ja sa snak posledám. Teraz nebudem dávať low range, ale dám medzi nápravový, nestačí, dám zadný a to už by som mal prejsť. Dobre? Nech to máme na kamere. Alebo aj ne. Čo ti mám povedať? Však to prejde na zadný pohon, toto auto. Môžem predok odpojiť. Keby mi toto niekto ešte pred polovicou dňa povedal, že tadiaľ to budem chodiť bez toho, aby som čokoľvek musel aktivovať, neuverím. Strašné hovado je toto auto. Strašné. Ohromne sa mi páči tá kombinácia tradičného a nových technológií. Displeje, ktoré na vás žmurknú a ponúknú vám také informácie, ako prakticky v každom Mercedese tých najnovších generácií. A zároveň sú tu tradičné veci. Ohromne veľký priestor, pretože to nové auto je širšie o 12 cm, takže ja sa tuto cítim doslova ako v Hamri, v H1. Priestor medzi postavami je naozaj veľmi štedrý. To sa už nedá povedať o priestore smerom dozadu. Napriek tomu, ako veľké G-čko je, pre 4 dospelých chlapov bude. No ak tu máte nosiť aj výbavičku detskú, lebo to chcete používať ako rodinné auto, s detskými sedačkami to až taká radosť nebude. V najnovšej móde by mohlo byť aj obľúbeným rodinným vozidlom. A tak je vhodné vyskúšať, ako a či sa tu vôbec dá dať detská sedačka. Máme takú bezpečnejšiu, to je fakt, je väčšia. Vodičová sedačka je nastavená na mňa. A mňa naozaj nie je veľa, ako vidíte. A nedokážem to tu dať, ako zmestil som ju, ale v zásade neumontujem ju do Isofixu. Takže najprv si musím odsunúť prednú sedačku ešte viac, aby som získal manevrovací priestor. Zafixujem. Tak, je to good, ale teda, že by tu bolo miesta na rozdávanie, to veru povedať nemôžem. Toto veľmi ako rodinné auto neschvaľujem.
I don't wanna be rude, but I don't give a damn about you one bit, and I think you used to have it all. G500-ka je však totálna legenda a pravdepodobne má slúžiť na iné veci ako rodinné účely, pretože toto auto dokáže prejsť úplne všetko. Na letných gumách? A ani v jednom prípade sme nemuseli zapínať tieto uzavierky diferenciálov. Na koľkých autách dnes ešte môžete pozapínať jednotlivé uzavierky mechanicky? Zrátame ich na prstoch jednej ruky. Sledujte tú komfortnú výbavu. Elektricky nastaviteľný stĺpik riadenia. Elektrické sedačky s pamäťou, ktoré vám môžu ponúknuť nielen vyhrievanie alebo vetranie, ale aj masážnu funkciu a dokonca aj prifukovanie bočných oblastí v prípade, že jazdíte v zákrutách a chcete tú podporu pre telo lepšiu. Presne veci ako v Mercedesoch. To áno. Pod kapotou už síce nie je 5-litrový 8-valec, ako tomu bývalo donedávna. G500 dnes znamená výkon a to je teda 4-liter biturbo, ktorý má ale veľmi slušných 422 koní a 610 Nm už od 2000 otáčok. Do pekla. Toto ma vždy dostane. Sakra, ja chápem, že tí chalani v tom Stuttgarte chceli zapracovať na zvukoch tak, aby sa ani po 40 rokoch nezmenili. A aby to auto znelo naozaj tak, ako na konci 70 rokov. No sú veci, s ktorými to naozaj prehnali. To, že tu buble, klokoce a chrochtá motor, sa mi ohromne páči. Dokonca som až prekvapený, že s dvoma turbami vo výfukovom systéme je naozaj stále tak hlučný, tak urabčaný, tak medvedí, že trieskajú dvere, keď ich zavriete. Kapoty predná alebo zadná, OK. Ale aby som za každým počul takýto rachot ako kladivom po kovadline, keď sa zamknú dvere centrálne, veď to doslova boli uši. Ak hľadáte autá, v ktorých si budete vidieť na prednú kapotu a štvú vás tie nové generácie vozidiel, kde si nevidíte predok, bok alebo ani zadok, G-čko je to auto pre vás. Prednú kapotu si vidím prakticky kompletne celú. Aj pri mojej nižšej postave a sedadle spusteném v najnižšej možnej polohe. Toto auto je hlavne o výhľade. O výhľade všade okolo vozidla. Nie pre jazdu v meste, ale pre jazdu v teréne. Tak pekné, drahé a luxusné auto predsa nechcete otrieskať o skaly. Alebo o stromy. Napriek tomu, že je to prostredie, do ktorého G-čko nepochybne patrí. Strašne sa mi páči ten pohľad do zrkadiel, kde si vidím zadné blatníky. Monumentálne, skutočne. No chvála Bohu, sú tu aj asistenty vodiča, tie moderné veci z 21. storočia, ako napríklad cúvacia kamera. A tá je v tomto aute veľmi kľúčová. Jedným z tradičných prvkov G-čok je totiž vzadu na dverách umiestnené náhradné koleso. Samozrejme, už to nie je odkrytá pneumatika, ktorá mohla fungovať ako nárazník na bumper cars. Tá má krásny lakovaný kryt. Nechcete ho orajbať o steny alebo o stĺpiky. No trčí z auta natoľko, že v podstate, chvala Bohu, sú tu tie parkovacie ultrazvukové snímače a k tomu navyše ešte cúvacia kamera. A keď tempo zdvihnete nad 100 km za hodinu, už začne hučať, pretože toto je krabica na kolesách. G-čko doslova pohrda slovom aerodynamika. A riešenia, ktoré sa jej podobajú, sú to naozaj len na tých najmenších drobnostiach. Kabína ako taká sa v zásade nezmenila. Všimnite si čelné sklo, veď je prakticky kolmé pre Boha. No kým staré generácie, tie super výkonné verzie, museli mať obmedzenie maximálnej rýchlosti hlboko pod 200 km za hodinu, aby ten nápor vetra čelné sklo z gumy nevytlačil, nové G-čko ho má chvála Bohu lepené. Napriek tomu s týmto autom nebudete môcť jazdiť 250 km za hodinu. Maximálka tohto auta je 210. Ale kto by čo viac potreboval? Nové G-čka sa už ovládajú naozaj ľahko. A za čas, ktorým som strávil s týmto autom za ten týždeň, som si uvedomil, ako úspešné to auto na Slovensku je. A pritom by som prisahal,
že väčšina ľudí, ktorí ho vlastnili alebo na ňom jazdili, už k vagabundom alebo k mafiánom vyslovene nepatrili. V polovici z nich som videl pipinky. To by ste neverili, pretože to auto sa ovládá veľmi, veľmi ľahko. Iste, posilňovač riadenia je aj v režime komfort tuší ako vo väčšine aut. Pozrite sa na tie rozmery kolies. Gčko môžete kúpiť od 18 po 20 palcové disky. No tie balóny, tie gumiska, ktoré sú na tom položené, rozvíria prach na ceste aj tam, kde prach nie je. Dupot sú aj tam, kde v podstate dupať netreba, no ten podvozok zvláda veci, to som v živote nezažil. Najhoršie cesty, aké poznám v okolí, som jazdil úplne v pohode tempami 100 km za hodinu. Ako napríklad teraz. Spojovnica medzi grobmi je strašidelná. Toto je 50 odtieňov šedej a to auto len prepláva, preplachtí. Nenašiel som dosť zlú cestu na to, aby sa to auto muselo spomaliť. Všetko, čo sa dá považovať za rovný povrch, Gčko s prehľadom prekoná 100 km rýchlosti. Gčko je však po celých vekoch auto, v ktorom tú rýchlosť naozaj cítim. Tu naozaj viete, že idete 120. V ničom väčšom ako tých zhruba 150 sa dobre necíti. Jednak pre vnútornú hlučnosť, no najmä pre šialenú spotrebu. Kolegovia na tej testovacej trase si dali záležať tak, ako nikdy predtým. Pretože som im dal výstrahu, že ak to prinesú s veľmi veľa chýbajúcim palivom v nádrži, budú musieť dočapovať. A tak s Gčkom šli tak, ako so žiadnym autom doposiaľ. Extrémne efektívne. V režime eko. A napriek tomu mi ho doniesli s informáciou, že kombinovaná spotreba neklesla pod 13,3 litra. A pritom je nepochybné, že Mercedes sa snaží aj v tomto aute udržať tú spotrebu v nejakých rozumných hodnotách. Je tu 9-stupňová automatická prevodovka, ktorá pri diaľničných 130 točí motorom len 1850 otáčok. Skvelé. A nový, mimoriadne moderný, efektívny motor. No čo máte robiť, keď vám auto prázdne váži 2360 kg? A stačí, že doň nastúpi jeden človek, blížite sa k hodnote 2450. Monštruhozne doslova. Čo máte robiť s tou čelnou plochou? Veď toto je tehla na kolesách. Toto nemôže mať dobrú spotrebu, ani keď to beží na voľnobeh. A veru, že nemá, pretože fotograf sa mi posťažuje, že keď nakrúcal detaily interiéru a mal naštartovaný motor, pri bežných autách palubný počítač ukáže 0,5-0,6 litra na hodinu. V tomto aute? 2,5! Gečko žerie, ešte ani nejde. Je tu 100-litrová príplatková nádrž v tejto verzii. A nám nevystačí ani na 400 km? A to sme sa vážne snažili. Nechodili sme bomby často. A v teréne sme boli len raz. Prisahám. Ak je v oblasti dynamiky Gčko niečím zaujímavé, konkrétne G500, je to zrýchlenie. Z 0 na 100 za 5,9 sekundy táto vec. Verili by ste tomu? Pomoc! Som presvedčený, že rovnako ako dobrý športiak by ma Gčko asi nikdy neomrzelo. Nikdy. A prichádzajú zákruty a ja som ohromne zvedavý. Toto auto má totiž kompletne novú prednú nápravu. Je to nezávislé zavesenie, no nepoužíva nápravnicu. Lichobežníkové ramena sú primontované priamo do rámu. Bože, to je mastodont.
vodičom nakladia, ako ho pozeráte priamo do očí. Bože, no po dvoch kolesách v zákrute skutočne. Každý ostrejší prejazd zákruty je sprevádzaný vršťaním pneumatík a zároveň zásahom stabilizácie. Ale načo by kto s G-čkom takto jazdil, chápete? No zákrut sa toto auto naozaj nebojí. Povedal by som, že sa v nich cítil lepšie ako ktorákoľvek G-čka predtým. Pritom zadná náprava je stále tradične tuhá. No má 4 pozdĺžne vodiace členy a panhardskú tyč. Takže aj tá sa správa zásadne inak a lepšie v zákrutách. Bez toho, aby stratila schopnosti v teréne. Ako kedy malo G-čko doposiaľ. Pane Bože, to auto vibruje. Ohromne dobre zvládli túto robotu chlapi. Pretože motor má akustický prejav, ako by to bola atmosféra. Vibruje, ako by to bol starý oldschoolový 8-valec. No ťahá a ide tak, ako čokoľvek nové, čo poznáte. Tento motor objavíte v mnohých výkonných medveďoch. G500 je len začiatok. Samozrejme, že prídu verzie AMG. No, pochybujem o tom, že by som mal o G-čkové AMG-čko záujem. Toto auto potrebuje balónové kolesá, aby ste sa ničoho, čo je na ceste alebo v teréne, vôbec nebáli. Keď na toto položíte 22 alebo 23, môže to vyzerať ohromne, ale podľa mňa zásadne zhoršíte komfort pruženia. Toto auto síce ponúka adaptívne tlmiče, no nemá možnosť zmeny svetlej výšky a nie je tu vzduchové pruženie. Na 20-kách je to tak akurát. Táto kombinácia, ktorú mám ja, je tá ideálna. Medzi kompromisom dobrého zľadu a zdatnosti v teréne bez obav o obrubníky, jamy, výmole, skaly, kamene a iné neporiadky, cez ktoré sa rozhodnete s týmto autom vyštverať a preštverať. Ak sa však niečo deje, tak ako na starom G-čku, je to nakláňanie karosérie v zátačke. Sledujte toto. Človek má doslova pocit, že ide na dve kolesá a prípadne, že to položí na spätné zrkadlo. Stabilizácia je v tomto aute mimoriadne prísna a vôbec sa nedivím, pretože toto auto jednak neponúka jej úplnú možnosť deaktivácie, aspoň nie v bežných režimoch. A to je len pre vaše dobro. Toto nie je auto na drifty. Ani auto na to, aby ste sa s tým nejako bláznili. Pretože toto vykotiť bude jednoduchšie, než vykotiť 99% aut na cestách. Nikto si však na vás nedovolí. Na toto auto nikto nezatrúbi, nezabliká, môžete jazdiť naozaj úplne na hulváta. V ľavom jazdnom pruhu, bez toho, aby ste púšťali premávku za sebou, cez dve čiary, nechcem vás motivovať, ale asi si rozumieme. Jednoducho, na G-čko si nikto nedovolí. Bez ohľadu na to, kto ho šoféruje. Pretože, ak je to nejaká peknúčka pipina, na betón má v telefóne nejaké zaujímavé kontakty. Ohromne ma baví toto auto, naozaj, že áno. Nikdy som nebol fanúšikom offroadingu, alebo teda nie nejako veľkým, takým normálnym a priemerným. Oveľa bezpečnejšie a lepšie sa cítim na krásnom, hladkom asfalte. No po týždni G-čkovania sa mi otvorili úplne nové obzory. To, čo mi toto auto ponúka, to, čo dokáže a akým, s akým prehľadom. Po 22 rokoch v branži som myslel, že mňa už nemôže prekvapiť vôbec nič, len možno 1000 plus koňové mašiny. G-čko to zvládlo náramne. Status tohto auta je prosto dýchberúci. A dodnes, a vlastne naďalej, bude absolútnou ikonou, ktorú začínam zbožňovať. Now I get it. Your intentions were so good. You would never do.